Vstávajú pred 5 ráno, inokedy sú celú noc na nohách. Denne sa starajú o tisícky ľudí. Veľa o nich počúvame, ako bojujú za vyššie platy, či keď sa ozve nespokojný pacient. Zdravotné sestry. Nie je to také ľahké a veselé, ako sa spieva v známej slovenskej pesničke. Na vlastnej koži si to vyskúšala aj naša redaktorka Zuzana Týňová. Ja vždy vnímam to povolanie ako také vznešené povolanie. Keď vidíte tých starých ľudí, tak niekedy vám to príde ľúto. Vždy ma to bavilo pracovať s pacientmi, pomáhať. Sestry sú v práci buď od večera do rána, alebo vstávajú skoro ráno do dennej. Ako prvá nastupuje krátko po 6. vrchná. Nejaké mimoriadne udalosti. Nikto nespadol, všetko bolo v poriadku. Sme práve na ženskom oddelení ortopedickej kliniky v Bratislavskej univerzitnej nemocnici. Je niečo po 7 hodine ráno. Nočná služba sa už vymenila s tou dennou. Sestry majú teraz pred sebou 12 hodín práce. Noci bez ťažkostí. A ortopedia, poprosím spojiť anestézu. Na 9 pacientov je jedna sestra a v noci na 15 pacientov. Keď sa navýši o ďalších 6, vlastne môžem zavolať ďalšiu. Ona musí vnímať, čo okolo nej sa deje. Sestry hovoria, že na túto prácu treba mať vlohy. Roky študovali a aj teraz stále zbierajú kredity. Chceli sme si to vyskúšať aj my, no bez zdravotného vzdelania a praxe nám dovolili iba základné veci. Ide o zdravie ľudí a to je na prvom mieste. Sestřičko ze špitálu s dlouhými vlásky. Dobré ránko. Tak ja som vám priniesla raňajky. Pozerám, že tu máte 2 žemličky, jablko a vy ste spomínali, že vy ste aj spokojná tu v nemocnici, že dobre sa starajú, áno? Aké sú sestričky? Výborné. Nedá sa to, si myslím, že úplne sa odosobniť. Ale keď sa na vás ešte aj usmeje, ako toto niekedy ako viac spraví ako čo iné. Teraz pán doktor vydezinfikuje ranu. Budeme sledovať tú ranu. Pokiaľ by pretieklo, sestra informuje lekár. Ste si dezinfikovali? Nie, to mám? Prosím, pred výkonom, po výkone dezinfikovať si ruky. Týmto, hej? Áno, vždy, keď pristúpime pacientovi, máme mať vydezinfikované ruky. Čiže to koľkokrát denne si asi takto vydezinfikujete ruky? 1000-krát denne. No toto nie je žiadna sranda, vám poviem. Na trafiť, no? Ruky necháme v posteli, nič nechytáme. Vypracujú sa pacienti, automaticky sa dezinfikuje iskra, všetky stoliky, monitory. Proste iskra musí byť tip-top pripravená pre ďalších operantov. A to robíte vy ako sestra? Sestra plus pomocný asistent. Čiže takto vezmete si kýblik, rukavice, ide sa čistiť, hej? Sestrička s chamárom, sem všetkých chamárom. 9 hodín ráno je tu taký čulý ruch stále. Áno, pretože ešte stále odvážame pacientov na ďalšie zákroky a teraz už prichádzajú pacienti dnešné príjmy. Zdravotná sestra musí byť podľa predpisov aj oblečená. To znamená biele nohavice a biele ponožky. Napríklad ja som s tým mala problém, pretože pôvodne som mala čierne. Našťastie mi požičali jedny, ktoré to mali v zálohe. Takisto musí mať zdravotná sestra aj biele tričko a na tom košeľu. Farba závisí od jej pracovného zaradenia. Dôležité je aj to, aby boli vlasy v cope, nemajú byť rozpustené a takisto by zdravotné sestry nemali mať na rukách rôzne náramky alebo prstene. Vy ste vlastne muž sestra, ako vás oslovujú? No, mňa pacientky zvyčajne oslovujú mladý muž. Sme tu už asi 5 hodín, za ten čas sme videli rannú vizitu, raňajky, rozdávanie liekov, ale aj príjem pacientov, či to, ako odchádzali na operácie. No a za tých 5 hodín musím skonštatovať, že táto práca je naozaj aj fyzicky veľmi náročná. Keď sa pozriete na túto dlhú chodbu, takže ozaj niekoľko kilometrov možno za jednu službu tá sestra spraví. Hlavne po tých nočných, keď sú také namáhavé. Ale vždy som si to nejako rozmyslela a ostala som. Čím ďalej, tým menej a menej mladých ľudí, ktorí prichádzajú medzi nás a pracovať ako sestra. Keď ja som šla na strednú zdravotnú, babička sa ma pýtala z našej dne, Katka, ty budeš sestrička. Som bola s hrdosťou, áno. Dovidenia.